Vážení občania, milí poslanci, zišli sme sa na 22. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov je 7. Ospravedlnení sú dvaja, pani Uhrová a pán Haleš. Na dnešnom rokovaní sa budeme riadiť programom. Otvorenie, kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia, odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia, správa o kontrolnej činnosti za rok 2016, máme tu žiadosť o odkúpenie pozemku, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Jozefa Baláža a pána Smolára. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii, dávam hlasovať. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem poslancov pani Hronkovičovú a pána Kadlica. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia. Ďakujem. Zapisovateľku bude robiť Mária Šimková. V novom roku sa stretávame prvýkrát s poslancami. Prajem im veľa, veľa zdravia, pracovných úspechov, a veľa optimizmu, trpezlivosti a aj šťastia. Nový pracovný rok sa rozbieha. Poprosím predsedu komisie výstavby, aby sme si dohodli termín na spoločnom stretnutí. Dátum, ktorý vám vyhovuje, by sme si mohli odsúhlasiť do konca tohoto zasadnutia. S vami? Áno, so mnou, hej. Počas vašich úradných prí? Ja sa vám prípôsobím, hej. Môžem... Ľudia, zajtra. Zajtra, viete čo, zajtra už to mám nabité, mám tam už rokovania, takže... Tak, počas celého týždňa si môžem vybrať ktorýkoľvek. Môžem si vybrať ktorýkoľvek deň? Vyhovuje 5. 27. Áno. Do obeda, áno. Dobre, ďakujem. Všimla som si, že občania, čo sa týka špinavej vody, nevedia reagovať na situáciu. Na stránkach Bratislavskej vodárenskej spoločnosti sú všetky tieto informácie dostupné, keby je odstávka plánovaná i neplánovaná. Ale čo sa týka toho, keď tečie špinavá voda, tak osobne každý nahlási na Bratislavskú vodárenskú spoločnosť, na poruchovú službu. Prajú si, aby to bolo osobne každý za seba, pretože párkrát som volala akože jak za obec a oni chceli vedieť číslo domu, či máme znalosti o tom, že či susedovi tečie špinavá voda alebo nie. Takže kvôli týmto znalostiam oni potom lokalizujú túto poruchu, či už ide na hlavnom potrubí, na vedľajšom, o ktorú ulicu ide. Samozrejme, že sme zaznamenali aj to, že neprišli hneď v ten deň. A toto bolo vytknuté, ale myslím si, že doteraz sa mi to nestávalo, takže ani odteraz by sa to nemalo stávať. Čiže tá poruchová služba je tam non-stop a v poruche vychádzajú dvaja pracovníci. Proste celý týždeň tiež non-stop. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 20. januára. Uznesenie číslo 41. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schválilo plán kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2017 s dodatkami. Uznesenie číslo 42, zmena rozpočtu, číslo 3. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schválilo zmenu rozpočtu, číslo 3 z roku 2016. Uznesenie číslo 43 z roku 2016. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce vo výške 12 487,83 eur na vybudovanie parkoviska pred základnou školou. Uznesenie číslo 44 z roku 2016. Obecné zastupiteľstvo schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svetý Jur vo výške 25 500,68 eur na rekonštrukciu bytu na zdravotnom stredisku. Uznesenie číslo 45.
Obecné zastupiteľstvo schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce vo výške 19 006,82 € na vybudovanie ciest krátka na 14. Pesermlínska. Uznesenie číslo 46 z roku 2016. Obecné zastupiteľstvo schválilo návrh rozpočtu obce na rok 2017 a zobralo na vedomie návrh rozpočtu na rok 2018 a 2019 spolu so stanoviskom hlavnej kontrolórky, tak ako bolo predložené. Uznesenie číslo 47, zrušenie uznesenia číslo 46 z roku 2015, rekonštrukcia strechy budovy, v ktorej sídli pošta. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure zrušilo uznesenie číslo 46 z roku 2015, rekonštrukcia strechy budovy, v ktorej sídli pošta, z dôvodu zapracovania rekonštrukcie strechy do rozpočtu obce na rok 2017. Uznesenie číslo 48 z roku 2016. Obecné zastupiteľstvo zrušilo uznesenie číslo 6 z roku 2016, energetická úspora, fotovoltaické panely pre budovy vo vlastníctve obce z dôvodu monitorovania kultúrneho domu, ktorý bol rekonštruovaný z pilotného programu Energetická efektívnosť vo verejných budovách. Uznesenie číslo 49 z roku 2016. Obecné zastupiteľstvo zrušilo uznesenie číslo 7 z roku 2016, vybudovanie posilňovne v budove kultúrneho domu z dôvodu použitia finančných prostriedkov na vybudovanie ciest. Uznesenie číslo 51 z roku 2016. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure zobralo na vedomie správu nezávislého auditora o overení konsolidovanej účtovnej závierky zostavenej 31.12.2015 a dodatok správy auditora o overení súladu konsolidovanej výročnej správy s individuálnou účtovnou závierkou a s konsolidovanou účtovnou závierkou. Uznesenie číslo 52 z roku 2016. Obecné zastupiteľstvo schválilo predloženie nájomnej zmluvy pánovi Petrovi Trnkovi na pozemok parcela číslo 1330/1 za cenu 1 eura na dobu do 31.12.2017. Uznesenie číslo 53 z roku 2016. Obecné zastupiteľstvo schválilo predloženie zmluvy uzatvorenej podľa paragrafu 20a zákona 369 o obecnom zriadení o vykonávaní pôsobnosti špeciálneho stavebného úradu pre miestne komunikácie a účelové komunikácie. Z mesta Senica sa ešte nevrátil podpísaný dodatok číslo 1 k zmluve. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostáva uznesenie číslo 53 z roku 2016. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Zdržal sa? Ďakujem. Áno? Minule sme rušili niekoľko uznesení na základe vášho návrhu, ktorý ste zdôvodnili s tým, že tie uznesenia sú použiteľné alebo platné len v danom roku a teda nemá zmysel, aby ďalej sme ich nevidovali. A ja som teda hľadal aj direktne zákonom, ale nemám taký rozhľad ako obecný úrad. Chcel by som vás poprosiť, či by ste nám do najbližšieho zastupiteľstva alebo kľudne aj skôr predložili ten konkrétny zákon, kde je explicitne uvedené, že tie uznesenia nemajú platnosť, alebo aj taký zákon, z ktorého to vyplýva. Nie, to sa jednalo o rezervný fond, takže v tom rezervný fond platí pre daný rok. Áno, ale my sme už napríklad to uznesenie o tej posilňovni, o tých fotovoltaických paneloch a iné, ktoré boli platné, nezávisle na tom, či boli v rozpočte, alebo neboli. Ja som nepovedala, no, čo sa týka rezervného fondu, to sme si ozrejmili, že to platí pre daný rok. No a... Ja som na tej uznesenie na to, nezávisle na tom, či sa jedná financie z rozpočtu rezervného fondu, alebo aké my sme vtedy zrušili aj posilňovňu z toho titulu, že sme tie peniaze presunuli na cesty. Tak preto sme to uznesenie... Hej, áno. Ale ja sa pýtam, či stojíme na ten zákon týkajúci sa tých uznesení, že nemajú platnosť na viac ako jeden rok. Ja som netvrdila, že uznesenia nemajú platnosť viac ako jeden rok. My sme hovorili o rezervnom fonde. Ten platí pre daný rok. Tak sme to hovorili. Pani Šimková robí zápisnice, určite tam bude uvedené, kde sa môže vám spôsobne pozrieť. Dobre.
Teraz poprosím pani kontrolórku, aby nás oboznámila so správou o kontrolnej činnosti za rok 2016. Ďakujem. Nech sa páči, chce sa niekto spýtať po kontrolnej činnosti, nech sa páči. Ja som si preštudoval vašu správu, pani kontrolórka, hlavne tú prvú časť. A som bol pomerne prekvapený, čo ste napísali hlavne v tej druhej polovičke. Vy ste tam uviedli, že traja poslanci finančnej komisie znemožnili zvyšku poslancov vyjadriť sa k rozpočtu. Moment, pani kontrolorka, toto ste napísali, ja vás budem citovať, ak dovolíte. Okrem toho, že ste pripomenuli nám sľub poslanca, to bolo, mi pripadalo, keby som bol v škole, ale to by mi nevadilo, dobre, v poriadku, ja som na to zvyknutý. V závere ste uvedeným krokom bola niektorým poslancom odobratá ich zákonná povinnosť, teda poslancami finančnej komisie. Im bola odobratá, prosím vás, čo im bolo odobraté? Presne tak. Presne. A keďže tam finančná komisia kvôli tomu, že nebola určená tá výška daní známa, ale obecný úrad mal to urobiť, že mal podať s tým, že teda by povedal názor finančnej komisie. A potom mali dať, malo sa normálne o tom hlasovať, aby aj tí ostatní poslanci mohli ten argument finančnej komisie vziať v úvahu, hej, že buď sa k tomu priklonia, alebo sa vyjadria proti tomu. Čiže toto je to, čo, keď sa to teda rozmení na to drobné, čo to obnáša, že keď sa to nedá, hej, lebo ako tí poslanci preto majú, preto sa zasadá tá finančná komisia, že oni sa o to môžu oprieť, hej, ale na druhej strane zase žiaden zákon nehovorí, že keď nie je vydaná výška podielových daní, takže sa rozpočet nemôže schváliť, to urobili ich zmieniť aj obci. Čiže tým som len chcela poukázať na to, že teda
hovoríte, že pochybil obecný úrad. Kto to je? No, ten je zodpovedný. Kto je zodpovedný? No, príslušná pracovníčka za rozpočet a potom štáb obce. Štáb obce, rozpočet, to znamená pani starosta. Tak. No, a zaujímavé, že toto ste neuviedli. Vy ste len uviedli to, že my traja poslanci a konkrétne pani Kolárová, kolega Holubík a ja, my traja sme teda toto znemožnili. My sme podali návrh, mimochodom, vo finančnej komisii je 8 členov. Neviem, prečo ste vypichli len nás troch. Nie, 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 počkajte, ja som tam čísala, že sme to čítali, že aj obecný úrad mal toto predložiť, keď som to písala. No, áno, my sme tam napísali, obecný úrad, píšete to veľmi všeobecne, tu ste konkrétne napísali tri osoby. Pritom vôbec, neviem, či viete vôbec, kto je vo finančnej komisii, že je tam 5 nových ľudí, je ich tam spolu 8. Vypichli ste nás troch. Ako keby sme my boli iniciátori, aby nebola telefónne pani kontrolórka. Takto vám to poviem. Pokiaľ vieme, tak finančná komisia a aj všetky iné komisie sú poradným orgánom. Pokiaľ poradný orgán podá návrh, ktorý je nezručiteľný so zákonom, tak ten, kto zostavuje program, alebo teda program zasadnutia, ho môže kľudne hodiť do koša jednoducho a nemusí ho akceptovať. Pretože bol v rozpore so zákonom, zákon jasne hovorí, že obec musí prijať, dokonca, že je povinná zaslať schválený rozpočet, čo je nezmysel. Samozrejme, vy ste to tam aj ďalej potom povedali, že ho schváliť nemusí a môže poslať sa ten starý, alebo 90% nám nejakom údaje o 90%, tak toto my všetko vieme. Lenže, kde bolo napísané, že tí zvyšní alebo ostatní členovia komisie toto vedia? Pani starostka predsa bola prítomná na tom sedení, keď sa o tomto hovorilo. Tu nám je úplne irrelevantné nejaké výnos daní. Tu je, ja len reagujem na to, čo ste vy sem napísali. To je predsa, to je, ja neviem, to mi pripadá totálne amatérske, toto, čo ste urobili. Ako keby sme my, traja, boli zodpovední za to, že nebolo zaslané volakám na nejaký ústav, alebo úrad, alebo čo to tam je, pravdepodobne nejaký štatistický, aj správa o nepriatý rozpočet. Ja rozmýšľam jednu vec. Pani starostka máš poslala štvrtého jaksi návrh stanoviska, že teda zo zasadnutia obecného zastupiteľstva tento bod. Vy ste jej niečo poradili k tomu, keď vám toto poslala? Tak mi povedzte, prečo to stiahla. No to je dobre, pani starostka, tak sa opýtam teba. Prečo si to stiahla? Pretože sme sa tak dohodli na finančno-rozpočtovej komisii. My sme dali návrh. Áno, hej. No, a ty si ten návrh akceptovala. A vedela si o tom, že je to protizákon. No nie je to protizákon. Ja bych nepovedala, že je to protizákon. Takže sa to nemusí to byť program. Proste sa to stiahlo z toho programu, neschválili sme rozpočet v starom roku, ale schválil sa neskôršie. Dobre, presne tak ja potom neviem, ale pani starostka, neviem, prečo pani kontrolórka sa práve obúvo do nás a napísala 1,5 strany, dokonca, ja neviem, tu tam cituje zákony a neviem čo, keby sme boli nejakí nevzdelanci alebo neviem čo podobné. Samozrejme, že to ovládame toto, ale neviem prečo takéto záležitosti, ktorá je staršia ako rok, venujete až takúto pozornosť a hlavne hľadáte vinníkov. Ja si myslím, že ako keby ste boli pod nejakým psychickým tlakom. Vy dokonca do úradnej správy o financiách uvádzate meno pána Kadrca. Ale prečo to dávate sem do takéto správy? Lebo dôvod na nepredloženie návrhu rozpočtu bol ten, že sa nevedela výška podielových daní. Toto nie je dôvod... Ale my to predsa vieme, ale to je predsa aj pani starostka. Čo by ja to hovoriť? Ale to, že nie je stanovená výška podielových daní, nie je dôvod, aby návrh rozpočtu obecne
Čiže tým som chcela poukázať, že aj obecný úrad pochybil, lebo on ten návrh má predložiť. Prešne tak. A finančná komisia tým ovláda tie predpisy, ktoré má ovládať, ne, a vie ich, tak vie, že toto nie je dôvod. A keď ideme do dôsledkov, tak potom sú tu ostatní poslanci, ktorí sa môžu hovoriť prekloniť názoru finančnej komisii, že kvôli neurčeniu výšky podielových daní sa ten rozpočet schváli alebo neschváli, ale má to prebehnúť obecným zastupiteľstvom. To je tak. Celé. Takže som napísala do odporúčania, že teda aj obecnému úradu, aj poslancom to dávam na vedomie. To je celé. Ale ten hlavný dôvod predsa nebolo to, že by bola známa výška podielových daní, pretože no, predsa ten dôvod bol taký, že poslanci dostali predložený návrh rozpočtu na nový rok, pretože to bolo omeškané. Pani úradnička tady nepracovala a rozpočet stál. A nemôže byť zodpovednosť za takéto veci na úradnička. Predsa zodpovednosť je na štatutár obce a ten má zajatý, aby ten rozpočet bol. Ak vy hovoríte, že to nie je protizákonné, to znamená, že to nemá žiadny súvis so zákonom v tej správe, tak prečo sa vôbec také veci nachádzajú v tej správe, tak nikdy vám žiadne zákona. Vy tu neustále apelujete na to, že vaša činnosť a návrh práce musí byť v nejakým spôsobe ukotvená v zákone, alebo že musí vychádzať zo zákona. Ak po vás chceme kontroly určitých odvetí, napríklad hospodárenia s odpadom, vždy hovoríte, že sa spýtate vašich kolegov, alebo niekoho, kto sa tomu rozumie. Tak ako je možné, že ak to teda nie je proti zákone a nemáte žiadne súvisť so zákonom, že tá správa má stranu a pol, ešte sa tam uvádzajú veci, ktoré tady pán Balaš naznačil. No, lebo podľa toho, jak bol predložený návrh rozpočtu, jak bol stiahnutý, tak pri spisovaní som zistila, že to tiež nebolo v poriadku, lebo dôvod, že nebol stanovený na výška podielových daní, nie je na to, že sa nemohol predložiť ten rozpočet do konca kalendárneho roka, to na schvaľovanie. Tak píše zákon, tak som vám tam citovala. A keď ste ho potom januári, alebo keď sme ho vo februári, aj tak vlastne do toho 10. januára sa musí nahodiť do toho Rysanu ten rozpočet, ktorý je starý a tam sú aj tak tie staré podielové výnosy dane, čiže vie sa tá suma, sa dávajú tie staré. Ja som tým len chcela upozorniť aj obecný úrad, že pochybilo, lebo malo to predložiť, v akom to bolo stave, malo to predložiť a poslanci sa k tomu mali cez zastupiteľstvo a cez uznesenie vyjadriť. Lenže vy sa to správo dopúšťate vážne argumentačného faulu. V angličtine sa to nazýva fallacement, keď vytvoríte nejakého panáka, ktorý si poznáte v poli medzi kukuricou a snažíte sa argumentovať proti tomu. To je ten dôvod, že nebol s námi výnos daní, ale to nie je ten pravý dôvod, prečo teraz počet nebol prijatý. Vy sa snažíte nájsť nejaký slabší dôvod, proti ktorému môžete jednoducho argumentovať, ale na ten problém predsa vôbec nie je. Ale ja vychádzam iba z toho, z argumentačného hľadiska je tá správa neplatná. Ja vychádzam z toho, čo som mala k dispozícii tie informácie. Mala som k dispozícii informácie, že pani starostka napísala, že sťahuje z dôvodu, čo, a to som napísala na ten mail, že finančná komisia s týmto nesúhlasí s tým, že nie je stanovená tá výška. A na základe čoho sa to nebrá? To, čo ste tam hovorili na komisii, a čo boli iné dôvody, kde ja vám neveriem. Ja nie som člena komisie. Ja hovorím o štátu, že ja vám neveriem, že to nebolo. Ja hovorím o tom, čo ja som z môjho pohľadu videla a že teda som aj obecný úrad upozornila na to, že teda tiež to nie je v poriadku. Na základe čoho si myslíte, že máte teda nedostatok informácií? Je to tým, že ste si ich explicitne pýtali a neprišla na ne odpoveď, alebo vykazujete malý záujem o to získať tieto informácie? No, vykazujem z toho, čo je zverejnené. Myslím, že zápisy komisie nie sú zverejnené. Ale vy predsa nemáte žiadny problém si pýtať konkrétne materiály, ktoré vám chýbajú. Vôbec vám určite vždy vyhovuje, na koľko máte tú funkciu dôležitú. No, ale pre mňa je rozhodujúce, že čo obecný úrad zadá a rozhodne, že čo pôjde do zastupiteľstva a nie. Ak môžem teda vyjadriť sa k tomu za finančnú komisiu, finančná komisia nenavrhovala stiahnuť, ale nespáliť, to znamená prerokovať sa mohlo, ale navrhovali nespáliť. A čo sa týka vytvárania správy o rozpočte,
ja by som navrhoval, aby sa táto správa tvorila, keď vy komunikujete s pani učovničkou, byť pri nej a nedopisovať si, lebo potom tam vy popisujete nejaké veci, ktoré pani učovnička by vám vedela vysvetliť, zbytočne sa tam potom dopisuje a tráti sa tým časom. Myslím si, že by to bolo takto lepšie. Pani hlavná kontrolórka, ja som tiež vo finančnej komisii a čo sa týka toho rozpočtu, podielové dane tvoria grov toho rozpočtu, pokiaľ táto kapitola nebude správne zadefinovaná, potom je zbytočne nejaký rozpočet predkladať, dávať schvaľovať a tak ďalej. Zákon nám to dovoluje, išli sme z rozpočtového provizória, ja nevidím, v čom je problém. Schválilo sa v januári rozpočet už so zadefinovanými správnymi číslicami. Podľa mňa je to vždy lepšie, ako sa za každú cenu v decembri dotazovať, bude, nebude, koľko bude, ako bude. Ja si myslím, že to je vždy lepšie správne čísla použiť, ako použiť len nejakú definíciu. Vaši argument tam bolo aj to, že sme nevedeli, neboli vyúčtované organizácie. Áno, samozrejme. A tie podielové dane boli už ku koncu roka schválené, takže sme vedeli, že v januári to bude. Zákon hovorí, keď si zákon, keď to tak vnímate, viete, ja nikomu nevysvetlím, ja to nechcem asi to naštudovať. Zákon hovorí, že má byť schválený do konca bežného roka, v prípade, že nie je, môže sa ísť do rozpočtového provizória. Žiadny zákon nehovorí o tom, že sa to len na budúci rok, keď vyšlo podielových daní, stanovuje ten rozpočet. Obec má ďalšiu parku na úpravu určenia presnej výšky tých podielových daní a to sú rozpočtové opatrenia, čiže ten váš argument je relevantný. Ja to vnímam tak, že rozpočet aj väčšina obcí a miest, čo by robila, daný rok, hej, sa má zostavovať tom, na konci toho bežného roku a samozrejme potom, keď sa už decembri vedia, tie presné výšky alebo dobehnú nejaké skutočnosti, upraviť ten rozpočet, lebo tam je potom následok, že pokiaľ sa ide rozpočtového provizória alebo z kontrolu má kontrolovať 1/12 použitých bežných výdavkov v roku. Pochybujem, že v rozpočtovom provizóriu to niekto z obce, ako dekonomka alebo finančná komisia kontrolovala, pochybujem. Takže týmto sa vidí prečo, prečo celé, čo som chcela, tak chcela sa o tom iba povedať, že aj obecný úrad, aj tie že tá komisia niečo navrhuje, má to jednoducho dáť do zastupiteľstva, aby sa aj tí iní poslanci, ktorí nie sú členy finančnej komisie, k tomu mohli vyjadriť. A keď sa vyjadria, že to neschvália, tým pádom ja to vyhodnotím, že obec si splnila tú úlohu, že predložila v danom roku, keď by mala, lebo má predložiť v tom danom na konci roka, na ten ďalší rok, že si tú spovinnosť splnila, iba to o to sa nejednalo. Ale to rozprávať o tých podielových daniach. Vedeli sme v januári, na začiatku, až koncom februára, aj napriek tomu, že ja to tady nerobím bez strandu, ale vždy vyzývam obecný úrad už koncom augusta, septembri, aby sa venovalo už príprave rozpočtu, aby sa nestalo opäť, že nebudeme v provizóriu, ale budeme schvaľovať na poslednú chvíľu bez možnosti tam dať nejaké zmeny. Ten problém naozaj nie je v tých daniach. Ten problém je v tom, že obecný úrad si to už necháva na poslednú chvíľu a to tam v tej správe vôbec nereflektuje to nejakým spôsobom. A ak tam hľadáte niekoho zodpovedného, tak ako pán Baláš ukázal, mali by ste hľadať v tomto dôvode, nie pretože niekto znamená výnosť podielu daní. Ale to nie je o to, že ja niekoho hľadám, ja som poukázal, ale ja mám obecný úrad, aj na finančnú komisiu, hej. Nechcela som sa ďalej rozpisovať, ale keď budem robiť ja neviem záverečnú stanovisku, záverečnú účtu, teraz ma to pri návrhu rozpočtu nenapadlo, ale pozriem sa na to, lebo vidím, že tu je problém. Prevalíci obec napríklad stanovila cez smernicu o rozpočtových pravidlách alebo o rozpočtovnice sa to nazýva, že kedy sa začne rozpočet spracovávať, ako ten proces prebieha, kedy sa dáva financu, kedy sa dáva rozhrn, lebo majú to, väčšie mesta to majú, práve bohužiaľ v tejto menšej obci, ak nie ste jediní, to nemajú. Niekde napríklad to, čo mám vás v okolí, tak všetkým tým ostatným obcám som tie stanoviská robila, robím
všetky mali termíny na rozpočet a teraz to začne. Musím si to napísať a takto to polečím. Dokážete takto zvládli menovať niektoré z tých miest, aby sme sa mohli pozrieť na ich rozpočtové pravidla? Ako? Či dokážete teraz povedať niektoré z tých miest, ktoré majú tieto pravidla prijaté? Ak sa vám teda odvolávate. Viete čo, neviem, Slavko, lebo tie si ich smernice si ich neukladá, ale viem, že som to pozerala, že majú stanovené, že ja neviem, sa ja neviem, ktorý tam škodí okolo, to majú to nejako upravené. A kto je za to konkrétne zodpovedný a jaký je ten proces? Nie je ich veľa, ale niekto to majú, ale tam nie sú teda nejaké určité napára. Pýtam sa tento raz iba, že to, aby sme sa teda inšpirovali, pozrieť sa na to, že predstihu nebude to, aby som ukázal, že síce hovoríte o tom, ale vlastne si momentálne nebude to vybaviť. Pošlem vám link, no, ja to nemusím si všetko pamätať. Ja ešte jednu konkrétnu otázku na tú správu. Tam efektujete aj to, ako sme žiadali po vás kontrolu toho odpadového hospodárstva a sme tu mali k tomu aj diskusiu a hovorili ste, že ste len vybrali určité časti na matkovú kontrolu, že ste nevenovali celkový audit. Ale teda hovorili ste, že ste sa pozreli opäť na tú kasu. Je tak, že? To si ešte pamätáte, že ste tvorili ten dokument. Dobre. Ja som sa chcel vtedy spýtať, ale ešte som nemal všetky podklady k tomu potrebné. Tam v určitých mesiacoch v roku 2015 u tej asi akvitujemého odpad, ktorý tam dovezieme, tak oni majú pevne stanovenú cenu, na základe ktorej bude ten odpad zlikvidovaný, bez DPH. Ale majú tam zároveň aj stanovený nejaký ten poplatok, ja to mám napísané, to sa volá. Volá sa, je to poplatok za zneškodenie toho odpadu. Vo výške zhruba 10 eur. Ale v niektorých mesiacoch je ten poplatok zdanený, to znamená, že si spočítaná celá tá suma, ale v iných mesiacoch sú tie náklady na likvidáciu odpadu rozdelené na pevnú cenu, ktorá je daná na základe tón, plus poplatok, ktorý nebýva zdanený. Keďže ste pozerali, máte dostatečne asi nejaké vysvetlenie, prečo je v niekoľkých mesiacoch, mám to napríklad maj 2015, jún, až aj august, zdanený a v iných mesiacoch nie je zdanený. Nebudem sa tomu vyjadrovať, chcem to dať do plánu kontrolnej činnosti. Nie, toto už si robili minulý rok, vtedy sme vám to zaujímali, už ste sa tomu vedomili. Ne, však určite ste komunikovali, sme sa vám pýtali ste sa i na toto, pretože ak ste to kontrolovali, ste toto odhalili, tento nesúhľad. Nie, musel som sa pozrieť na to. Takže zistíte teda spätne, čo ste mali teda... Ja to zistila, čo mám v pláne kontrolnej činnosti. Nie, ja sa vám hovorím o tej kontrole, hovorím, že ste vykonali. To, čo som tam napísala, tak to tam je. A ja sa pýtam na tento konkrétny údaj. To, čo som tam napísala, to tam je. Ja sa pýtam konkrétne na tento údaj. To, čo som tam napísala, to tam je. Nejakým spôsobom to sa stalo opakovanie. Takže ste odflakli tú kontrolu. Aj sa venovať ďalším veciam, ktoré ste mi to dali do plánu kontrole. Či... Nie, toto je stará záležitosť. Vy ste sa aj venovali. Ale nevyzerá to, že to poriadne. Aj toto potom budeme uvádzať do nejaké správy o tom vašej činnosti, pretože dopovedáte sa nám do poslaneckého zboru pri kontrole obcí. Čiže môžeme prijať uznesenie, že obecné zastupiteľstvo verie na vedomie správy o kontrole činnosti za rok 2016. Dobre, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Takže by sme to mali inak preštilizovať. Ešte, kto je proti, ako to sa zdržiava? Takto, tak dovolíš. Je tu aj o utilizáciu pravdepodobne. Takže, trebárs, môžeme súhlasiť s niektorými bodmi. Ja beriem treba za seba, hovorím teraz. Ja vezmem na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolora za rok 2016 s tým, že nesúhlasím s bodom 3, a síce vypracovanie odborného stanoviska k návrhu rozpočtu na
partnerom 2016. S ostatným súhlasom. Dobre, píšem. Teda, áno, beriem na vedomie správu o kontrolnej činnosti. Áno. S výnimkou bodu 3, s ktorým nesúhlasím. Alebo nesúhlasím s tomu prijať. Tak môžem ešte by som teda do zápisky cedala. Správy môjho kontrolom sa berú na vedomie. Buď sa zoberú na vedomie, to znamená, buď tu sedíte a to počúvate, alebo ich nepočúvate a nie ste tu. Iná možnosť tam je, to sa berie na vedomie, to sa ani neschvaluje, ani sa proti tomu neprotestuje, to sa jednoducho iba berie na vedomie. Bohužiaľ, ako... S výhradami môžeme. Ale s výhradami je to toho. No, sa to berie v úzke a to počujete a to zoberiete, lebo ja som vám iba predložila. To sa berie na vedomie, to je úplne irrelevantné. Vypýtajte si stanovisko právnika, ktoré vám to povie. Viete, veľmi ťažko sa tuto jedná, lebo keď naozaj, jak sa povie, kto si chce nájsť kvalifika, ktorý si ju nájde. Jednoducho, vy a priori potrebujete byť proti obecnému úradu, alebo proti neviem všetkým, alebo ja neviem komu, mať nejaké výhrady. Keď som to pomenovala pravými slovami, ako to je, tak sa to vám nepáči. Ja som chcela, aby sme dali rozumy, vedomosti a ja neviem, silu, aby tie veci, ktoré sú na obecnom úrade, sa urobili dobre, alebo lepšie, alebo napravy. Ale toto mi príde o boji. Toto zase môžem tu vypisovať, keď to tu napíšem na jednu stranu, to kontrolujú uznesenie, že nejaké uznesenia ste prijali, pretože proti a zdržal sa tá moju správu, to neexistuje. No tak zase budete rozhorčení, že čo som to napísala. Tak to je taká robota. Nechcem sa vyjadriť nejako. Takže tak je to. Takže bude sa beriem na vedomie, ale nebere. No, to není, že neberie, čo tu nesedeli, nepočúvali tu, jaké, že neberie sa, tak ako berujú na vedomie, chcú mať, tak ako chceli mať v určitej správe o tých odpadoch výhrad, tak im doplnili plán kontrolnej, či nemala som proti tomu nič, zapracovala som, budem presne v tých intenciách pokračovať. To akceptujem, ale nie, že niekto, že zdržal sa. Ako čo tu nebol, odišiel? Ako vyjadríme nesúhlasný? No, nejako môžete napísať, že ja neviem, prečo sa vám to nepáči, alebo... No nepáči sa, pretože to nie je to... Čo nie je? Súhľadne sú zákonom. Spravodlivo to nie je. Ako môžete napísať, že my traja s nimi znemožnili niečo? Ako to môžete napísať? No, že... aj konkrétne. No, že sme znemožnili ostatných 600 ľudí. Keď užíte o to, finančná komisia, keď si je si tam pavetová zákonov, tak keď aj mala k tomu vyhrať aj z nejakých iných dôvodov, ktoré ja som teda nemala k dispozícii, ale teda ja som videla, že kvôli tým dania, tak mala navrhnúť, že teda neschváliť, ale rozpočet predložiť do zastupiteľstva danie tomu. No, my sme to aj stiahnuť. Tak potom napíšte to, že teda toto není správne, ja napíšem opravu, že teda áno, po vašich informáciách urobil pochybil obecný úrad, lebo komisia sa tak nevyjadrila a obecný úrad nepredložil. A tak ako som tu napísala, napíšem, aj tam budem bazírať, aby obecný úrad predlážila táto veci do zastupiteľstva, nech sa aj iní poslanci vyjadria. Ešte tak, úplne súhlasím. No takto napíšte, ja toto a potom to opravím, len vám hovorím, koľko zápisy to neboli zverejnené na webe, nemala som si to video overovať, celú nahrávku som si nepúšťala, tak som len vykázala z toho, že starostka to stiahla, som len, pani starostka, druhýkrát nestiahnite. Pani Šipková, teda berieme na vedomie, ak nechcete svoje zákonom, s tým, že celá táto správa, rovnako ako aj kontrola odpadového hospodárstva roku 2016 vykazuje zjavné nedostatky a prvky amatérizmu a podobnosti. Pani kontrolka, to zastupiteľstvo je o tom, že každý si tu povie svoj názor. Mne to teraz prípada z laického pohľadu, že vy potrebujete zastupiteľstvo, kde sa všetko odsúhlasí, po klikivu jedeme domov. A to Maria, tak on to by sa mu nedáva. Ne, to len ja mám
Dobre, aby som ja... Teda, aby mne bolo jasné. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti za rok 2016. Dávam ešte raz hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. No však chcem dopísať, kto chce, čo tam, ale proste takto, kto berie na vedomie. Berieme na vedomie lebo... s tým, že bude prepracovaný bod číslo 3. Alebo uskutoční sa oprava bodu číslo 3. To povedala aj pani kontrolérka pred chvíľou. Ale ja to nemôžem opraviť, keď nemám k tomu vaše vyjadrenie. Sami písomne k tomu vyjadrite potom, že čo mám vyjadrenie. Dobre, v poriadku písomne sa vyjadrí. Dobre, ďakujem. Máme tu žiadosť o odkúpenie obecného pozemku. Pán Peter Šido, Bratislava, Brečtanová, 1308. Žiada obecný úrad o odkúpenie pozemku. Je to pozemok číslo 1026/10 o výmere 169 metrov štvorcových. Čo sa týka stanovenia ceny pozemku, samozrejme, že je to na obecnom zastupiteľstve. Doteraz sme predávali obecné pozemky za euro 50. Až posledný predaj bol vo výške euro 60, ale to vtedy ponúkla realitná kancelária, čiže ona to ponúkla, my sme tú cenu akceptovali. Má niekto nejaký iný návrh? Nie, to je, všetci ste to dostali, to proste je 169 metrov štvorcových. Takže tam není čo prirokovať. Potrebuje to obec, či nezotrebuje? Viete čo, proste doteraz tí majiteľia si mysleli, že to je ich pozemok. A vlastne my by sme tam ani nič iné nemohli robiť, zavedieť tým prístup. Ide o to, že majú to oplotené. Je to v zástavbe, takže tam akože pre obec to je nevyužiteľné. Áno, akože je to tam jasne, dostali ste nákres, je v tom geometrický plán. Čiže je to jasné číslo, takže má niekto nejaký iný návrh? Ak nie, prosím. Potom, hej, alebo toto je proste pred domom, kde je to oplotené, takže tam... Takže navrhujem prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schváluje odpredaj pozemku parcelné číslo 1026/10 o výmere 169 metrov štvorcových pánovi Petrovi Šikovi za cenu euro 50 za meter štvorcový. Prevod nehnuteľnosti v zmysle zákona 138
z roku 1991 na zbierke znení neskorších predpisov. Paragraf 9a, odstavec 8, písmeno B, zároveň poveruje starostku obce podpísanie kúpno-predajnej zmluvy a návrh na vklad do katastra nehnuteľnosti. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ministerstvo pôdohospodárstva, rozvoja vidieka Slovenskej republiky akceptovalo pripomienky samospráv a zaviedlo dvojkolový systém hodnotenia výziev. V prvej fáze žiadatelia predkladajú len zámery, nemusia sa robiť nákladné projektové dokumentácie a zložité verejné obstarávania a vyššie územné celky sú zapojené do hodnotenia projektov. Chcem oboznámiť poslancov a spýtať sa na ich názor. S pani riaditeľkou sme sa dohodli na podanie projektového zámeru na budovanie a zlepšenie technického vybavenia jazykových učební školských knižníc odborných učební rôzneho druhu v základnej škole. Je to výzva, ktorá bude mať uzávierku 28. februára. Poskytovateľ je Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Na jeden projekt môžem žiadať maximálne 200 000 eur a ide o to, že sa dajú oprávnenými aktivitami sú obstaranie jazykových učební na výučbu slovenského jazyka a cudzích jazykov, obstaranie školských knižníc, vrátanie priestorov, obstaranie prírodovedných učební, obstaranie polotechnických učební, obstaranie IKT učební, a potom možno nejaké stavebno-technické úpravy pre potreby týchto učební. Má obecné zastupiteľstvo nejaké výhrady k tomu, aby sme sa teda zaujímali o túto výzvu? Nie. Dobre, ďakujem. Keď budeme vedieť ďalšie informácie, potom poskytnem. Začali sme vlastne s tým minulý týždeň. 15.12. poslanci pridelili podkrovný byt na zdravotnom stredisku, ktorý je toho času už obývaný. 18.12.2016 deti z folklórneho súboru Juránek pod vedením vedúcej súboru pani Obernauerovej pripravili v poobednejších a večerných hodinách divadelné predstavenie Perimbaba. 7. januára bol trojkráľový stolnotenisový turnaj. 8. januára mali výročnú členskú schôdzu dobrovoľní hasiči. 12. januára sme identifikovali čiernu skládku so štátnou ochranou prírody a odborom životného prostredia pri Húškoch. 21. januára bolo vyhodnotenie športovcov v Dubeloch v rámci Grand Prix Záhoria a Grand Prix Slovácka. A teraz v sobotu 28. januára bude v kinosále nášho kultúrneho domu vyhodnotenie detského bežeckého pohára. 4. februára budú mať výročnú členskú schôdzu futbalisti o 15. hodine. 8. februára bude v chatovej osade, čiže v celej chatovej osade odstávka elektriny od 8.30 do 2.30. 11.2. bude maškárny ples pre dospelých. A 19. februára budú mať výročnú členskú schôdzu v polovnici o 14. hodine a 25. februára budú po dedine chodiť fašiangári. Toľko z informácií, týmto pádom otváram diskusiu. Ako základná škola, pán Baláš plánuje? Základná škola neplánuje, ale ide o, môže to urobiť iniciatívom, alebo môže sa uskutočniť iniciatívy Združenia rodičov, prípadne školskej rady. Pokiaľ tieto organizácie, alebo tieto útvary vidíme z návrhu, tak sme ochotní pomôcť. Ale od nás to nejde. Akože pre tento rok zatiaľ? My to neorganizujeme, ako učiteľa. Ale škôlka pravdepodobne áno, to neviem. Nemáte informácie?
Dobre, takže ani my nemáme informácie, že by si rezervovali nejaký termín, asi tak. Áno, nech sa páči. Môžem tak, môžete si niektorí všimli na dráži Pezníkovej, sa tak opýtal všetkých ľudí, že čo by im tak chýbalo, tak to len tak stručne zhrnul a možno, že aj do nášho pláru, ono to v podstate aj zapadá, tak poviem, že tam bolo spomenuté. Jednalo sa o kanalizáciu, že by ľudia mali hradiť v našej obci. Stavebné pozemky, k tomu by som sa ešte rád potom vrátil, detské ihrisko a multifunkčné ihrisko, takisto bankomat, ktorý už tu bol niekoľkokrát preberaný, autobusy k vlakom, čo chýbajú, detský lekár, vieme takisto starý problém, stomatolog na celý deň, výstavba ďalších bytov, prípadne posilovňa, čo tam isto to tu preberali, a nejaký detský klubík. Takisto občania Stomiek sa ohlásil, že by mali radi lepšie cesty a kanalizáciu, ktorá je asi nedohľadne v tejto osade. Potom som sa pýtal na, čo sa týka odpadu, tak viacero ľudí vyjadrilo názor, že by privítalo, keby sa plasty odvážali aspoň dvakrát do mesiaca. Ten jedenkrát do mesiaca to je málo. Tak, potom tam niektorí chceli viac aj komunálom, aby sa častejšie komunálom odvážalo najmä na Tomkách, kvôli tomu, že vykurujú tuhým palivom. Ale v podstate ten plast tam najčastejšie rezervoval ako požiadavka na častejší vývoz. Pokiaľ ľudia triedia poctivo, tak naozaj sa tomu nazbera. Najstarovské, ja sa chcem opýtať za tú firmu MD Park. Oni mali veľmi masívne zelené novina. Okrem toho, že teda boli tam vyfotené jejich auta, že budú svojimi autami vyvážať ten odpad, tak chodí stále asa. Ja sa chcem opýtať, či to je len formálne papierová sprostredkovateľská firma, alebo aj naozaj robia to, čo tam písali, že budú chodiť po školách a budú učiť deti recyklovať. Čiže tam boli písané zošity, brožúry, že budú nosiť, jednoducho budú chodiť po základných školách. Dobre, čiže osvetová činnosť. Aj. Hej, to boli veľmi masívne reklamy vo všetkých novinách, médiách, preto ma to zaujalo, že firma Ambipak a hovorí Malta boli vyfotené svoje, že majú všetko a teraz mi to dojde aj taká... Viete čo, čo sa týka tej osvetovej činnosti, na to sa môžem spýtať. A čo sa týka tých aut, tak to zo začiatku, už keď sme vlastne uzatvárali zmluvu, tak sme vedeli, že proste tým ďalším partnerom pre nich bude spoločnosť ASA, takže proste je ten trojuholník obec ASA a Ambipak, takže o autách to neviem, že mali bohatú reklamu aj v rádii, aj proste na plagátoch, v novinách, to som si toho vedel, to akože tiež som zachytila. No, na to sa môžeme spýtať, lebo toto, akože možno sa zaviazali, možno to aj niekde propagovali a môžeme sa spýtať, že toho regionálneho pracovníka, ktorý má na starosti túto oblasť. To, my tú firmu zo zákona potrebujeme, my ju musíme mať. Však práve, že je to... Už minule som na to vysvetlila, že je to do zákona proste. Do zákona na nutí firmu, ktorá nemá ani kapacitu na to, aby ten odpad vyvážala a dáva to ASE, tak toto je absolútne neodpad. ASA tam je len skutočne jak zvozová, jak zvoz odpadu, jak zvozová spoločnosť, nič iné. Prosím? Vlastne toto je separovaný odpad, ktorý by oni mali nejak zhodnocovať. Áno, oni ho neukladajú na skladku do ASI, ale oni by ho mali zhodnocovať. Čiže ja neviem, poviem blbosť, neviem, či ešte v Senici funguje, že PET fľaše sa vozia tam a tam sa spracovávajú, alebo sa vozia do, sklo sa vozí do Nemšovej, alebo do nejakých, ja neviem, ešte iných podnikov. Oni by ho mali zhodnocovať, ten triedený odpad. Takže... hovorili, že to obcia budú platiť? Nie, tam akože, nie, vlastne... Vytriede. Áno, to, vtedy áno, to bolo tá
pár eur, takže nech sa páči, pán Petra. Som sa chcel spýtať, či už je kompletne ukončené tie prevody pozemkov? Nie, bohužiaľ, nie, ešte stále to nie je. Určite ste si všimli, že sú plomby na listoch vlastníctva, ani sa nerobia nejaké tieto dedické konania. Máme nejakú informáciu, dokedy to už podložilo? Malo to byť, viete čo, akože malo to byť do konca roka, taká bola informácia, že keď to začnú zapisovať v septembri, že teda to stihnú, ale teda zatiaľ to nie je pravda, čiže ani prvému prvý nemôžeme brať nejaký nový stav, stále sa berie ten stav, ktorý je teraz. Ak príde na obec a chcel by som nejakú mapu parcel z toho katastra, tak ani obec mi nie je schopná poskytnúť tú mapu podobu. Musíme čakať na ten... Nie, ono je to, myslím, a máme to aj akože na CD-čku, ten nový stav, ten register nového stavu. A môžeme si to aj vyžiadať, aby nám to poslali. Viete, akože len v nejakých menších mierach, alebo nejak menej pozemkov, necelý naraz, lebo proste naše tlačiarne potom to nedokážu vyplatiť. A ak teda pravíte, že to je na CD-čku, tak mohli by ste si o nich vyžiadať nejak v elektronickej podobe, napríklad len ten intravilán na zvolce? Intravilán sa netýka pozemkových úprav, pozor. Tak ale prihláhle sú aj tak. Môžeme si vyžiadať vo formátu DGI, to je vlastne kartografický tvar. Pre naše potreby poslancov. Ale nájdeš tam na mapka.gita.sk, tam je aktualizovaný stav relatívne čerstvé informácie. Ja som tu má, ne? Mapka.gita. Lenže keď to pošlo, ja to nedokážem, keď to je veľký súbor. Dokážu len také menšie, víš, akože... Ja som sa ešte chcel popýtať, či máme niečo nové s pozemkami, lebo viem, že sa jedna pani pýtala o pozemok, že by mala záujem kúpiť obecný pozemok, či máme pre ňu nejakú informáciu. Neviem teda, akože niekto bol za mnou, neviem, či je to tá istá pani, tak ja som jej povedala, že toho času sa robí stavebné povolenie a všetky podklady preto, aby sme mohli robiť vodu a plyn. No a zo západu slovenskou energetikou ideme uzatvárať zmluvu o spolupráci. Aby tam, na ulici 1. mája tam? Áno. Proste pokračovanie, áno, ide tu z tej trafostanice cez pozemky pri Rekoplaste a tak sa dostaneme k tým pozemkom. Nech sa páči, pani Vlková. By som mala otázku ešte z môjho hľadu toho detského maškaráku. Mm-hmm. Asi možno, že na kultúrnom komisiu už 3 roky po sebe to nebol detský maškarák. Deti sa pýtajú, že kedy bude, čo im máme na to odpovedať. Minulý rok nebolo možno kvôli štrajku, ja si to pamätám. Predtým kvôli horore, teraz zás. Nebolo ani tá otázka položená možno na kultúrnom komisiu, či by mohli v tomto maškaráku. Môžeme sa prehnať, ja budem mať zasadnutie budúci pondelok. Kultúrna komisia sa poradí o tomto aj akože, či by sa to dalo. Ešte sa chcem povedať takú poznámku, mám tiež v práci kultúrnej komisie. Keď sú podujatia, tak dosť neskoro sa o nich informuje. Naposledy to bolo na jeseň, ten pochod svetielo. To bolo v galerii. Začali si to hlásiť kedy? Dva dni predtým? Hlási sa to v tom týždni, na internete je to zverejnené. Ono možno teraz už, akože tie stále akcie, čo bývajú, tak tie sú známe. A teraz vlastne sa čaká, preto aj informujem
kedy sú výročné členské schôdze spoločenských organizácií, že ak oni niečo majú, čo sa týka kultúrnej akcie, športovej akcie, alebo s deťmi akcie, tak to do toho zapracujeme a potom sa to zverejňuje. Nech sa tam čo tam tenká? Ja som sa ešte chcel spýtať, či by bolo možné zverejňovať tie zápisky cez finančné komisie, ja som to už predtým žiadal. Sú tam síce zverejnené, ale iba staré. Aj tým nové, či by sa to dalo nejako aktualizovať, seriózne. Treba by komisie poslali na to. Toľko, koľko bolo dané do rozpočtu, vždy sa vyčerpalo. Teraz je 5000 eur. Dohodli sme sa s pánom predsedom komisie výstavby, že sa na to pozrieme. Viete, akože ono sú tu veľmi drahé komponenty. A keď sa to vlastne, keď sa podarí, že sa to tak zosklada, že teda to bude dostačovať aj pre všetky deti, lebo vlastne to, tie ihriská, to je meter nad zemou, prevažne je certifikované, takže sú to nejaké výzvy na ihriska? Na detské ihriska tie bývali len v rámci nejakých, neboli samostatné, to nie. Akože vybudovať detské ihrisko, to mohlo byť z nejakých malých projektov, čo sú nejaké dotácie, Tatra banka alebo niečo také, ktoré majú do 2000 eur, ale tam sa veľmi ťažko získavali tieto finančné prostriedky. Tam akože sama si videla, že... Ja viem, no však po 2012, akože to sledujem, ale aj tak mi to príde, že proste dobre, niečo sme skúšali, ale ako vtedy to zrovna na tej vyskania nebolo, ale aj tak si myslím, že už uplynulo veľa času, 2012, 5 rokov, čo sa to zaujíma a nič sa nezmenilo. Ako chodím do Janskej školky, oni si podali projekt, kde majú dopravné vyskodávky školky, krásne značky, cestičky. Stále niečo nové nám dobudujú, dorobia, oni proste pracujú, robia, zapájajú rodičov u nás. Tá škôlka ako aj škôlka, no proste, ja neviem, či je to chyba len škôlky, alebo je to chyba, koho je to chyba, ale myslím si, že aj obec by do tej škôlky mohla dať čo investovať, lebo je to úplne smutný pohľad, keď sa pozriete na to, idete okolo autom, čo je škôlka, čo tam deti majú. Každé úplne mini obci majú aspoň jednu dostavu normálnu, u nás nemajú nič, ani nič, proste nič. To je ako, že má minimálne 40 rokov. To ja som sem nepovedala do školy, ale také preliesky viem, že sme mali za sociálne. Ale je to kvalitné. Ako kvalitné sú, ale už nové krajšie. Ono je to možno vec aj školskej rady, takže škola je samostatný subjekt, čiže má svoj rozpočet, takže dobre, tam sa každá. Ešte sa chcem spýtať, čo ano? Sa stalo s tým starým ihriskom, ktoré už tu leží od 2012. Ale 13. Ja už som to tu vysvetľovala. Ako? Že skočil, či nejme spôr. Lebo ako slúbovala si, že sa to rozdelí. Áno, hej. Áno, mysleli sme si, že ale to bolo zabetonované ihrisko, ktoré je to stávalo bytovka, sa dalo preč, čiže to no, už malo svoj vek a už nebolo vhodné na to, aby sme ho postavili, takže...
Pán Moračná? Ja som reagoval na príspevok váš. Áno. Váš otak tam učíta, že viem niečo o tom, ako tam dajú, tá školka píše tým detskými hryskami, ale o tom aj dobravému hrysku. Tam totiž to sú aktívni aj rodičia sami, že sa podielajú na tej škôlke aj svojím prístupom, tým, že sa zúčastňujú na brigádach a že pri výstave týchto ihrisk aj toho dopravného ihriska. A ďalej boli tam aktívne aj firmy, ktoré prispeli značnou finančnou čiastku na výstavbu týchto zariadení, ktoré v tejto materskej škole majú. Áno, ale aj vnútra školky musí byť aktivita, že to tam. No, ale je to vlastne robia niečo s láskou, znači nie. Áno, je tam iný prístup riaditeľky k tomu, môžem vám tak. Môže byť aj, ale proste to sa nedá porovnať, akože je mi z toho smutno. Ako moje deti tam už nie sú nevzdia, ale... Môžem sa opýtať informatívne, ten jednoizbový byt na tom zdravotnom stredisku, som to dobre pochopila, že 25 000 stála rekonštrukcia? Áno. Som dobre pochopila, to myslíte vážne? 25 000 stála rekonštrukcia jednej garzónky? To kde sme? Ako keby, že mám toto teraz porovnať s tým, že tu nemáme detské ihrisko, nehnevajte sa na mňa, to je tak prešvihnutá suma, že nemusím byť stavebník, aby som vedela, že garzónku za 25 000 eur si kúpim aj druhú, ne? Ja nehnevajte sa na mňa. Ja som informácie nejaké oficiálne cestou, že ako posledná štácia, aby som môže obrátiť. A právny konec obce mi odkázal, že vlastne je to v rozpočte, alebo taká suma sa tam vyskytuje a potom rozhodne štatutár obce, že pani starostka a je úplne jedno, či my sme sa k tomu nejaký súhlas vydali, alebo komisia stavebná, alebo či existuje nejaké uznesenie, že netreba. Ako není ani správny rozpočet, že čo bolo za tých 25 000 urobené? Samozrejme, že je rozpočet aj výberové konanie. No. Za 25 000 si... A môžem sa teda ešte vrátiť teda k tej téme, kde si dal uzavrieť, že dalo by sa dať nejaký návrh, že vypracovať nejakú proste nejakú... No? Ja sa môžem teda vyjadriť len z tej stránky, ktoré som sa tomu venoval v minulosti. Nejaký výsledok, proste niečo nie, že nedá sa, je to ťažké, je to drahé a zase 3 roky nič. Napadla som na teda to vysvetľovanie pred obcov, že boli finančné prostredky využité neefektívne, dokopy to bolo cez 7 000. A zval som si k srdcu slova pána Gráša, ktorý mi vtedy komentoval, že by som sa mal aj ja nejaký som s vámi podívať, teda niečo vytvoriť, preto som sa aj pani starostke prihlásil k tomu, že teraz sa chcem podielať na výstavbu detského ihriska, máme rozpočet 5 000 eur, takže spoločne budeme pracovať s obcom a tým chcem povedať, že ktokoľvek, kto by sa chcel tomu pripojiť, či už návrhmi na realizáciu, alebo by sa mu podobu, tak sa môže udať. Som vám povedala, som ti povedala, že je to v rozpočte, je to rozpočtované. Takže na ten rok sa to plánuje urobiť, hej? Áno. No však to, že je to rozpočtované, tiež si myslím, že ešte není úplne jasné, že to ide robiť. A s tou firmou sme sa to riešili nakoniec. Vy ste hovorili, že budete pýtať aj zbytok peniazy, pretože oni majú peniaze, my nemáme ihrisko, my nemáme nič a poslali len 2000 eur z 5000, to je... Viete čo, minulý týždeň je zase taká nejaká firma, ktorá kontroluje detské ihriska, takže keď bola ponuka, tak sme dali skontrolovať detské ihrisko, či je bezpečné a tam samozrejme, že je certifikované, je bezpečné, mal tam len pripomienku k nejakej dopadovej ploche a dohodli sme sa, že vlastne to ihrisko, čo máme, tak vlastne iba ho postavíme opäť, len proste ten pán nám dá stanovisko k tomu, že aha, keď to postavíte takto, dáte tam, nezabetonujete to a dáte to len na konzolu, tam nijaký iný rozdiel nie je, tak proste dostaneme súhlasné stanovisko, že sa môže prevádzkovať. Tak mi to bolo teraz vysvetlené, že on vlastne chodí na tie necertifikované ihriska, takže... A môžem sa spýtať, kde sa plánuje? Nie je to jaká v podstate jedno, kde by bolo, to je vec vlastne dohody, keďže sa, ja by som, či to bude pri kultúraku, alebo to nové sa dá k fontáne, to už je vec dohody. A už sa môže dať teda niečo k tej fontáne, lebo si uvedal, že 5 rokov sa tam nemohlo nič pohnúť. Nemohlo sa nič pohnúť s tým, jak to je, ale vlastne toto sú naše peniaze, ktoré do toho dáme. Ale by bolo niečo k tej fontáne určite dá, lebo mamičky sa tam zdržujú s deťmi a akože tam
Čo preto hovorí, že sa to môže rozdieť, ono záleží od toho, aké komponenty vôbec sa vyberú. Tak to ešte záleží od toho. Poprosil by som potom, keď sa to bude robiť, aby ja šimol nejaká informácia, ja by som chcel pomôcť, nemám s tým problém, aby sme sa zapojili, a aby sme boli informáni, kedy sa to bude robiť, aby sme mohli pomôcť. Určite sa to nebude robiť skôr, že to bude potom nejaká debata s jasnými výsadkami a aj nejaký cieľ, ako sa to bude oplatiť, či je to všetký. Čiže ak som to dobre pochopil, to staré vieme použiť, ano. Že nebude pevne zakotvené. Áno, keď je tam vodu, proste taká... Také, viete, čo myslím, že to nebude len... Dá sa tam nejaká cedula, že na vlastné riziko a rodičia sú zodpovední za... Nie, to nie. Každé detské ihrisko musí sa k tomu vypracovať nejaký, ako by som to povedala... Viem, že napríklad firmy... No. Firmy... Štát, to je certifikát, ale nejaký prevádzkový poriadok. Dobre, ak nikto už nemá nič do diskusie, dovolím si ukončiť dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva. Ďakujem občanom, ktorí sa zúčastnili, poslancom za návrhy. Prajem vám všetkým príjemnú dobrú noc. Ďakujem.